Maťko, čo robíš ty? Zapájaš si motor a funguje ti to? Točí sa ti? A vďaka čomu sa ten motor roztočil? Vďaka batérii, výborne, dobre. Saška, tebe sa už roztočil motorček? Ani sa ti nemôže, lebo máš ten obvod zle zapojený. Pretože toto musí ísť sem. Musíš si to opraviť. Juraj zapája. Čo si tam pridávaš? Čo to je? Spínač. Marek, ty si čo dal do elektrického obvodu? Žiarovky a teraz som pripojiť motorku. Aha, takže ideme to vyskúšať. Nech sa páči. Dúfam, že mi to pôjde. Aj. Nikde je chyba. Ide, svieti ti. Svieti ti žiarovka, maličko. Motorček mi nejde. Možno je slabá baterka. Musíš niečo vybrať z toho elektrického obvodu. To znamená, že buď vybereš 2 žiarovky a zostane ti len motorček, aby ti ho baterka potiahla. Dobre? Takže to tak vyskúšaj. Natália, ako sa ti darí? Zle sa ti darí, prečo? Ale máš to správne zapojené, takže skús len tie kontakty pohľadať. Jennifer, ako? Dobre. Zapni to. Čiže čo sa ti roztočilo pekne? Motorček, výborne. Je to funkčné, Maťko? Či ešte nie? Matuško, čo ešte musíš spojiť? Dobre, dobre. Tebe to funguje, Ela? Čo si dala do toho elektrického bodu? A to je batéria, čiže zdroj. A ešte tam niečo máš vedľa žiarovky. Čo to je? Áno. No. Spínač. Tomáš stavia ešte len. Dobre. Sámko tiež stavia. Jaroslav, čo si dal do svojho obvodu? Dal som si tam motor, spínač a žiarovku. Žiarovku, výborne. Len tá žiarovka mi tak menej svieti. To nevadí, ale dobre ti funguje motorček. Dobre? Valentínka, ty čo dováš? Neviem, nejde mi to. Nefunguje ti to. Dobre. Zapojiť motorček, tak dole. Páči sa vám práca so stavebnicou? Všetkým?